Takže čaute ľudičky, dneska ideme, kurva, není to vidno, ideme proste tam a dajte like. Ideme to tu preskúmať, čo? Ideme sem. Dobre, no. To tu veľmi zaujímavé. Velice zaujímavé. Ale sa ako dostaneme? Neviem, už neviem. Ani minule sme sa sem nedostali. Hore. Je to nič meniť. Čo ideme do tejto teraz? Spánku? Takže ideme doteraz do tejto a idem tam čekať, čo tam je. Ideš prvý či? Takže som tu. Diera tu je. Taká pičovina. Teraz sme Ale vzali. naozaj Čo? sme mohli tady ísť. Veci tu je. Aj ale som rád za toto. Poďme rýchlo do piči. Ideme. No vlastne, mohli by sme hlasnejšie, že? Dobrý nápad. No ale kamo, tu je to zarastené jabko. Tu je to zarastené jabko. Ani tam sa dá dostať aj na druhé poschodia. Viem, no. Preto sa nedostaneš. Z druhej strany by mal byť aj vchod. Bol si tuto? Áno, ja som bol všade. Nevíš, kedy si sa dostali tuto z boku? Zentade. A vtedy tu to nebolo také zarastené. Pred 4 rokmi káme. Hej, ale za 5 rokov to si stihol, vieš? No. Jajku. Tu do čoho som sa pichol. Dobre, čau. Kurva. Aj s tým. Ďalej do piči. Dobre ma to dopichalo. Boli. Vidíš, to je to. Jej, kurva. Však idem. Sme v ďalšej budove. Čo je akože dosť veľké toto. Ja si pamätám, keď som tu bol, sme sa tu strelali s nervkami. Vy? Áno. Si pamätám, keď sme sa tu strelali s nervkami. Jebe. Ideme najprv dole. Jajaj. Ty kukus. Nič, iba sa mi dačo zdalo. Dobre, tam už nič není také. Tu už nič. Dobre, poď. Ty kukus. Čo?
Ok, ozvem sa potom. Tak sme na ďalšom poschodí. Toto je celkom prázdne, musím povedať. Strmé schody ako, musím povedať. No poď, sa bojíš. Poď sem. Ak by ste chceli ďalšie takéto video, tak kľudne dajte like, odber a napíšte aj dačo do komentára, hej. Nezabudnite na to, samozrejme. Som sa stále vepchal do piči. Však som sa tam zasekol. Dobre, tak to bola táto budova. Tam nebolo? No a ešte tuším, jedna by tu mala byť. Čo sme nepreskúmali. No presne táto. Hop. Ste ten zarastené, to tu je jak hovado. Je nám tu z auta. Zrkadlo. Ale tu už neviem, či sa práve dá ísť na ďalšie poschodie. Tu v tej druhej boli schody. Cikali. Vidíš? Mhm. Sexy. Jak dva keksy. Ideme tam hore. No už sme ďalšie ešte. Toto bude finálna budova. No, vyzerá to tak. Akože keby sme tu boli v noci, tak by to bolo lepšie, ale zas ja by som sa bál, takže by som ani nešiel preskúmavať, lebo by som sa zesrel, bojím takýchto pičov. Nič, Dorici, nič tu takého není zábavného. Príde mi, keby sa tá poloha za chvíľu šla rozpadnúť. No akože naposledy, keď som tu bol, tak mi príde, že tu bývalo viac vecí. Kam ideš? Dildo. Čo ti dáva? Aj dildo. Kovové. Chrobáci s kovovým. Dobre. No. Teraz by to bolo také vhodné. Ale musíš hučať, Dorici. Áno, musím kričať. Áno, koľko by si chcel? Ja mu dobre zadrbal. Tu už sme neboli, že? Nie. Tu už spávajú podľa mňa. Bezdomovci tu podľa mňa spávajú. Tam je ponožka. Aj ponožka tam. Dobre, to je asi všetko, ne? Aha, mydlo. Oho. Poďme dvihnem. Zdvihneš to, prosím ťa. Ty ho zdvihni. Škoda. Dobre, teraz... Toto už je asi všetko vlastne. Nebolo toho tu moc, ale však aspoň dačo sme preskúmali. Kurva, to si nepamätám. Ja, my sme išli hentať. Ideme zle. Ideme úplne Úplne zle ideme. Nebudem nadávať, lebo v minulom videu tých nadávok bolo až moc. Si myslím, takže... Ale aj tu je to pekne zarastené. No. Jak tvoje vajca? Jau, kurva. Koľko
ja už vidím, jak kliešťarov budem mať na sebe. Nejdeme tady to? Idem tady to. To tam nebudem drbať. Teda kakať. Tu vlastne ešte ďalšie budovači a iné tuším boli vlastne. Jo. Harinčík. Dobre, tak my zase prelezem toto. A YouTube, TikTok, Urbex Pravidielo. Na Dobre. YouTube sa voláme Bárny 17. A No poď. takže tak, dovidenia. Tak, do piči, to sme išli? Díky, do boha. Poď. Jaký parkourista pič. Takže to bude všetko z našeho videa. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Dajte like, odber a vidíme sa dakedy u ďalšieho videa. Majte sa.